Zahnali Kupko s Maťkom ovečky na pašu, políhali si do trávy, podriemkávali a len sem tam slovko prehodili. Pasieš, Kupko, pasieš? Veru, že pasiem. A čo ty, Maťko, pasieš? Ej, veru, pasiem. Ľahneš, potvora. Bude pršať, muchy štípu. Ba, veru, bude. A tak teda Kupko s Maťkom pásli, slniečko pripekalo a ovečky sa roztratili po celej doline, lebo ich nemal kto zabracať. Pasieš, Kupko, pasieš? Pasiem, Maťko, pasiem. Už a kdeže sú nám teda ovce? Pozerajú, hútajú, kde sa ovce podeli a tu ľaľa. Tamto sú naše ovce. Veď hej, ale akože ich zohnať dolu? Nože, Kupko, zapískaj, vraví Maťko. Ej, Maťko, ale sa nám vypásli riadni barani, vraví Kupko. Veru vypásli, ľaľa, a koľký? Hľadže, ako sa pochyčili, rečie Maťko. Nedostaneme my tých tak ľahko dolu. Joj, veru, že nie. Kryme sa, Maťko. Kupko! Kričí za ním Maťko. Pod plánku nie. Blesk by do teba šmaril. No ale kdeže sa podejeme? Ťahaj, Maťko. Nezmokneme, usmieva sa Maťko. Ej, veru nie, usmieva sa Kupko. Aj Dunčo sa usmieva, lenže nevidno. A tak tam sedeli, až dážď načisto ustal. A tak sa pobrali do kolíby. Počujete? Ovečky sa napásli samé a pred búrkou sa skryli. Juchu! A tak si Kupko s Maťkom spokojne posadali a sušili sa na slniečku. Ej, ale nám napršalo, Kupko, vraví Maťko. Ba, veru, napršalo. A veru, že riadne. Ovciam paša porastie. Ba, nech len rastie.